Pán Ježiš Kristus, keď prišli k nemu a pýtali sa ho na otázku, dali mu otázku, čo mám činiť, aby som proste zdedil večný život, čomu pán Ježiš odpovedá tomuto zákonníkovi? Ver v Ježiša Krista, budeš spasený ty, aj tvoj dom? Tomu odpovedal? Nie. A čo mu povedal? Nie. Hovorí, poznáš prikázania. Čo píše zákon? Hej? A začal sa pán Ježiš Kristus odvolávať na zákon. Prečo? Pretože pán Ježiš Kristus hovorí, neprišiel som zrušiť zákon, ale čo? Naplniť. Keď prišli, keď teda bola reč o manželstvách, na čo sa opieral pán Ježiš Kristus? Opieral sa na zákon. Teda proste on hovorí, že nebolo to tak od počiatku, ale pre tvrdosť z vášho srdca dal Mojžiš možnosť napísať rozvodný list. To znamená, že proste pán Ježiš Kristus, kým on žil a pokiaľ on učil, určité veci, ktoré sa týkali zákona, on sa opieral na zákon. Nikdy nerušil zákon, nerušil ho. Ale čo robil? Naplnil. To znamená, že keď Ježiš Kristus naplnil zákon, on zomrel ako obetný baránok za hriechy všetkých nás a teraz bolo len na otcovi, či otec potvrdí, že prijal obeť svojho syna. A tým, že Ježiš Kristus, teda otec potvrdil, že skriesil svojho syna z mŕtvych, tým vlastne potvrdil, že Ježiš Kristus je korábom, že je spasiteľom. Že on je ten, ktorý má právo proste určiť smer. To znamená, že preto keď sa pýtali Pavla aj Sílasa, čo mám robiť, tak hovorí, ver v pána Ježiša Krista a budeš spasený ty aj tvoj dom. To znamená, že už Sílas, teda Pavel a Sílas neupierajú na zákon, lebo zo zákona nikto nemohol byť spasený, ale pod zákonom aj Ježiš Kristus sám zomrel a zaplatil za tvoje hriechy, ale zároveň sa stal korábom, teda záchrancom. To znamená, že v Ježišovi Kristovi sú iné pomery ako pomery zákona. A teraz vám musím jednu vec povedať, že kráľovstvo Božie a veci kráľovstva Božieho sú na milosti Ježiša Krista. A vzali sme milosť za milosť. To znamená, ak my sa posvecujeme, tak my posvecujeme Pána Boha vo svojich srdciach, teda premieniame sa na ten charakter Ježiša Krista a vlastne ten Duch Svätý, ktorý je poslaný od Otca, on vlastne robí tú našu premenu a on nás premienia nie zvonku, dnu, ale znútra von. To znamená, že nás nie zákon a nie prikázania formujú, ale nás život Kristov formuje. Charakter Kristov a myslenie Kristovo. A to prichádza znútra smerom von. Zákon ten tlačil na človeka zvonku smerom dnu. Ale pán Boh hovoril, napíšem svoje prikázanie na tabulu ich srdca. Teda znútra to pôjde von. A to sa stalo v Ježišovi Kristovi.